Takže přátelé, nacházíme se na Kubínské holi, na chatě u Mrakyho. Na chatě u Mrakyho, kde máte takéto parkování. Vchádza se tu tady to. Je to velmi pěkně urobené, že vlastně jste jako keby obklopeni stromami, aj keď jste pri ceste. Ale nie je to tu nějaké hlučné. Tu nám máme hneď dvorček pekný. S prelieskami pre detičky, šmíkalky, hojdačky, bránka fotbalová, sedenie, trampolína jedna, druhá a hojdačka. A tu na vzadu je vlastne ešte ďalšie ohnisko, ktoré som asi ani nevšimol. Tu je ďalšie sedenie a tu je ďalšie ohnisko, ktoré som si vôbec, ale že vôbec nevšimol. Tu nás sa dá aj guláš robiť. Aha, to je vlastne pokračovanie parkoviska nášho. No a takto vyzerá samotná chatka naša. Fajnotná. Čakaj. Je to taká klasická chatka, asi staršieho rangu, ale veľmi pekná. Za mňa akože super. Ešte si ukážeme vonok, hen tam je čierny dog. Čierny Teo. Zostaň tam. Tunak máme ďalší altánok, kde sme včera opekali. Takže super altánok, všade sú svetielka, ohnisko, drevo je tu nachystané, latrina. Takže toto tu je suprové. Tu môžete piesť aj keď prší, pretože je tu strecha nad tým. Je dobre vymyslené. Aj všade sú pavučiny. Tunak máme ping-pong, basketbalový kôš. Tunak máme takú spoločenskú miestnosť, respektíve kde je kalčeto a také drobnosti, kotliny sú tu, na guláš, brikety. Tam je ešte jedna sprcha, kúpelka. Takého jednoduchšieho rangu to nejdem ani natáčať. Kotol a technické zázemie. Tak môžete ísť na terasu, kde Teuško ma sleduje. Ale týmito schodmi sme moc nechodili, lebo sú fakt krkolomné. Možno keby majiteľ porozmýšľal a spravil také predĺženie ponad dvere, tak by to bolo bezpečnejšie sem chodiť ako tieto schody. No a prejdeme si do chaty samotnej, přátelé, pretože mne sa tu páči, akože všade sú svetielka, večer si to môžete všetko zapnúť a tak jemno pekne to svieti. A tu nám máme vstup a zas tu je ten istý pes pri vstupe. Tu nám máme skriňu, kde si môžete dať veci, sú tu nejaké deky. Ako vybavenie super. Tu nám máme kúpeľničku. Malinká vecko, sprchový kút, ale v pohode, postačí. No a tu máme obývačku. Máme tu obývačku a obyvateľov, přátelé, ktorí sa smejú na moje videoprodukcii a za to budú za trest na YouTube. Dajte do komentu, čo si o nich myslíte. YouTube. Tento YouTube. No, pokračujeme v prehliadke chaty. Tu máme v obývačku rozťahovaciu posteľ, kde sa vyspia dvaja ľudia. Tu máme sedenie, přátelé. Tam nepočúvajte, to je len taký šum. Tu máme krbík, tu máme kuchyňu, je tu myčka, je to paráda. Mikrovlnka, všetko vybavenie, ľadnička, huby, platnička, mraznička, všetko v pohode. Keď varí gazdinka, môže si vidieť nadzetváky, ak sa hrajú vonku. No a toto je trošku taká nevýhoda, tie krkolomné schody, pretože keď holdujete alkoholu, môžete si zlomiť nejakú hnatu. A ideme do tej ubytovacej časti. Tu máme jednu izbietku, takú malú, s manželskou posteľou, s dobrým madracom. Tu na je skriňa a malá posteľ asi pre deti. Takže tu máme tri kusy. Tu na je ďalšia izba, přátelé. Manželská posteľ. Tu by sa ešte dvaja ľudia vyspali. Toto je asi nejaký prístelok, takže tu sú aj ďalšie tri kusy, to je 6 kusov. Možno aj viacej. Tu máme balkónik.
s výhľadom na okolité chaty a prírodu a čierneho psa. Aj sa nám mračí trochu, asi bude prchať. No, sú tu zasúvacie dvere, šátele. Ale za mňa je tá chata veľmi príjemná. Má takú tú svoju chatovú atmosféru. Zasúvacie dvere skriňového typu, ktoré nesedia, takže nejaké postelné hradky tu asi bude vedieť celá chata, čo kto robil. No a tu na pšátele je... Mohol som aj zasvietiť, že aby sme videli. A tu je ďalší rebrík. Do úplne vrchnej časti. Tu je nejaká skriňa ešte. A tu na dokonca je aj lano. Keď sa detvaky chytia po lane. A vylezú hore. Do úplného samého štítu tejto chaty. Ja už som postarší, tak sa mi tak horšie lezie. No, a tu na je taká detská izbietka. Je tu brutálne teplo. Ale pre deti to musí byť zažitok. Tu spať v takomto podkrovičku malom. Úplne v samom štíte chaty. Cez zimu to musí byť veľká paráda pre deti. No, teraz musím nezmrzkať dole. Nechám zapnutú kameru, keby som spadol, aby sme mali dobrý content. Takže takto dá, ako vyzerá chata u Mrakyho. Doporučujem ju. A tunak máme terasu. Perfektnú, na ktorej sú lehátka, bar, barové stoličky. Môžete si tu robiť všelijaké seansy. Krásne osvetlenie tu je takto. Tuto všetko svieti pekne. Tu nás sú držiaky na poháriky. Takže toť, takto vyzerá celá chata, přátelé. Takzvaný lesný porast, přátelé. Kasný tu na Kubinskej holi. Medvede tam nejaké zývajú. Hľadáme nejaké húbe.